Vy ste mi hovorila v zime, že ste sama, že by ste si rada zohnala partnera nejakého. Už do bytu si nikoho pozvať nemôžem. Ani na kávu. No, Lebo ale som si vravili ste, že... doplatila, riadne som doplatila. A odsudzuje ma to Maťo, Maťo ma za to strašne odsudzoval. Ale vieš, čo to bola? Bola to manipulácia. Bude sranda, no čo ja budem tu do vás dochýna, trápiť sa, rozmýšľať nad tým, čo sa mi stalo, čo som prežila, no ty ja potrebujem aspoň si posedieť niekde, rozumieš ma, porozprávať sa. Tak podľa nejakého inzerátika sa odkúkam. No, kde je to? On a on je aj tam napísané. On. Už moderná doba. No, to je moderná doba. Napíšeme. No. Čítaj. Čítaj, píš. Hľadám Taký milého, pekný. inteligentného nefajčiara, No, ja fajčím, takže ja som fajčiarka. Tam to nemusím napísať Tak by ste mohli nefajčiara. dať, že hľadám milého, inteligentného fajčiara. S pekným vzťahom k prírode. Vy máte vzťah k No, prírode? mám. Pozitívny? pozitívny, Pozitívny. ale do kopca sa nevieš škriabať. Hľadám láskavého. Akého ešte? Milého, čiarka milého. Milého. Pána, vek, aký by vám vyhovoval? Od 53 do 60 rok. Od 53 do 50, to je dám 55. Ja nechcem starého, ja už som mala starého. A mala som z toho mindráky. Tu pani píše, že ktorý si ju získa inteligenciou a pohodou, vás by si mal čím to. získať. To, tiež toto, toto to isté napíšeme, hej. Alkoholik sa vylučuje. Áno, to. Len vážny záujem, alebo? Vážny záujem. Len vážny záujem. Vážny záujem. Počúvam, ale čo ma napadlo? Viete čo, napíšte, že ešte stretnutie napovie viac. Alebo, Áno, alebo, stretnutie napovie viac. Alebo osobný kontakt, on kontakt napovie. Osobný. Kontakt. Mám strašne rezervy v písaní. Na, vieš čo, vieš, ak ja som kedysi pekne písala. Strašne Inzeráty? Sa mi... Nie, pekne som písala. Pekné písmo som mala, pekné písmo. Teraz škriaben. Ty som napísala, že osobný kontakt, čo sme tam dali? Napovie. Napovie. Hej, bodka. Volám sa Matej Kapusta, mám 25 rokov. Narodil som sa v Banskej Bystrici, 3 roky som bol v dojčenskom ústave, 9 rokov som bol v Bratislave v detsáku. Následne som išiel do Lovinobane, do náhradnej rodiny, kde som bol nejakých 7 rokov. A teraz bývam v Banskej Bystrici s mamou nejakých 7 rokov. Takto, policajti, neviem, či sú tak teda nazvať, že ich rád fotím, lebo s nimi som není skoro vôbec v kontakte, ale tak skôr tých hasičov. No a čo si chcel vidieť, vlastne nejaké kalendáre. A tu že prišla mama. No nazdarte. Aha. Čaute. Čakala som vás, ahoj, maj sa, čau. Som sa na vás aj tešila. Trápime sa to, ako len vieme. A čo už, no, život je taký. Ľudia sa majú ešte horšie. Niektorí, hej. Niektorí, hej, no. A najhoršie, čo je, vieš, čo ti poviem, keď matka svojmu dieťati nemá čo dať jesť. To je to najhoršie, čo môže byť. A viete, koľko je takých rodín? Matko, tak vážne. Ale vy tam tomu nepatríte. Vieš čo, my vychádzame akurát. Ako tak? Akurát. Nemôžeme si dovoliť, Boh vie čo, no ale čo už, keď nám nikto nepomôže. No pán Mačko, no najed sa mi, môj zlatý. No díky. A zjed to všetko, no. Tak ako po prídaní ja aj občas pozerám, že si zapnem ako nejaký programík, teda bár z kalendárik.
krajský, čo som fotil. Môžem sa spýtať, že kam sa chodíte stravovať, alebo kam chodíte na jedno? No chodím pre obedy, vieš čo, v Gusvitu, do dôchodcov. Hej, zajte pečku, keď máš, tak máš nárok. Nie je ja to tým. Ja som si síce mohol aj dva obedy kúpiť, ale na potom by nám to naozaj nevyšlo. To je na zajte pečko, ale to je na, to, to je na dôchodok. Na zajte, no to myslím, to je to isté. Nie, to nie je to isté. Je to to isté. Nie, to ide o peniaze, nie o to, či si telesne bol synutý človek, alebo nie. Ale hej, veď inak by nám nedali, keby za čepačko si nebol. Inak by nám nedali. No dobré, ako myslíš. No. Nejaký hokej tu je. Kedy si začal s fotením? Ako sa k tomu dostal? Tak v, na začiatku roka vysiel sem. Potom ku koncu roka mi bola kúpená, starka mi kúpila oni. Aparát. Tak ako zrkadlovku, no a potom už to už išlo nejak samo. Pani Tatiana, keď ste tu, čo hovoríte na Matejovú prácu? Ja, je to perfektné, je to super, len to ma štve, že Mačo mi nechce nič ukázať, čo má na monitore. Raz som ho videla večer, ja to poviem. Ja som ho raz videla večer na huštaku. Tak to je staré, no. Točil. A bol ako je, z jednej strany jeden pruh, z druhej strany druhý pruh, hej, out. A on tam v strede sedel a bral tú kameru. No ja keď som to videla v autobuse, ja som dostala taký strach, lebo chodia aj na kale auta a ostrdivá sila je taká, že ho môže stať a stiahnuť. Mm-hmm. On je až príliš odvážny. To sa bojím, ja sa o neho tak bojím, že on to pochopiť nevie. Ja to pochopiť viem, ale dávam sa seba pozor. No a... Ja sa odtiaľ potiaľ. No nič, ja tie svety idem vysypať, hej. Dobre. Lebo stáva sa, že išiel aj v smeti vysypať a viac sa nevrátil. Stáva? Nie. Stávajú sa aj také prípady, že ide vysypať smeti a viac sa nevráti. A už nie. A potom, potom je nezvestný a potom ho prenasledujú. Jaj, má. Naozaj, to je to tak? Ja som sa pobehala. Nie, ja som sa pobehala po polícii. Nepoviem teraz do éteru, čo to bolo. Ja, bolo by dobre to dať do éteru a možno by sa niečo... No dobre, povieme to rovno. Mali sme tu takého chuja. No. Čo, tu, čo si ho mama našla cez inzerát, či cez čo? No, cez inzerát. Proste, áno, a skončilo to tým, že teda furt tu vymýšľal sprostiarny, furt chcel predať nejaký dom, či byt náš. A potom keď bol niečo proti zle, tak namiesto toho, aby proste sa zdvihol, odišiel, tak sa toto postavil na... No, na balkón no. A išlo sa tu tváriť, že ide vyskočiť z okna. No, tak. Vieš čo, ja som ho takto držala a on ti a ja držala som ho, čo robíš, normálne úplný blázon, psychopat. A vieš ešte najhoršie, čo nám spravil? Čo? Nám ukradol 1696 eur. Jako dlho tu s vami? Pol roka, no a potom ti ma prenasledoval. A ja som sa toho počula, že mal nôž pod vankúšom u jedných Mišutkových. Vieš, ako som sa bála, počúvaj ma. Pozri sa, už mám zafarbené vlasy, ale nevidíš. Ja som za jednu noc takto ošedivela. Najskôr nás namotával, aj Maťa chudáčika nás namotal, že ideme sa sťahovať a toto, vieš, fú, realitko. No pozor, mňa namotal, ja som vždycky bol v zásadne počítal. Ty si mi mal povedať vtedy, mama, pozri, aký je. No ja som ti rozprával, ty si sa ale hrdla svoj mama. Pozor na to, ja som vždy vravel, že je... Že Mačko ma nevedel porozdivý. Pochopiť, ja no, som bola zmanipulovaná. No pozor, nie, takto, ty si si robila čo si chcela, to bol tvoj problém. Ja som ti vždy povedal, nie, ja že viem. Tak, nie mama, nikdy ty ne, sa na mňa nevyhováraj. To bol tvoj problém, tvoja vec. Ja viem, máš pravdu, ale ja som bola tak zmanipulovaná, rozumieš s ním. Len zle som spravila, že som mu dala tú kartičku. No dobré mama, ale už dlho. Ale chcela som to dať do éteru, aby to vedeli. Na čo si naposledy pracoval? No naposledy bol ten krajský kalendár, ktorý už vlastne aj vytlačený. Hops, potom čo sa stalo? Venuješ sa iba hasičom? No v podstate áno. Aj keď ako fotím aj iné veci, ale... Mama nie, prosím mama, ťa. Mama nemôže pozrieť. Teraz víš nie, to? teraz mama nie, prosím to ťa. To ježiš, a čo sa ti stane, keď sa budem pozerať? Nič sa ti nestane. No. Prečo nemôžem mama pozrieť? Lebo tak proste sa bavíme spolu a nebudeme one cez troch ľudí. Ja, ale mne nevadí, keď bude stať. Ale mne vadí. No, kde sme skončili, alebo čo? No, že či fotíš iba hasičov? V podstate áno, áno. S tým, že teda ako aj iné akcie, ale to je už rôzne od druhu.
Jaký je tvoj svet, aký je jej svet? Tak ona má kamošky, v podstate to je tak, áno, že skrátke by som to povedal, že ona má kamošky, ja mám fotky, no. A myslím, že potom na základe toho je to trošku iné, no. Že ja nerozumiem, ona mne nerozumie, nechápe ma občas, keď jej niečo vysvetľujem, proste. Občas vybuchnem, ale tak už dako bolo, dako bude. No čo ja viem, proste, proste neriešim to, keď niektoré veci mi proste tým to vadí, tak to dám na javo. A to no, ale dobrý. Asi aj, hej, tak určite. Ale tak čo, zabijem sa kvôli tomu? No. No, nedvíhačky. Tak, a teraz sa idem zamiesť. Veľko, idem sa zamiesť. No nič, no. No, zrušené, vypnuté, no. Není dosahu. Konečno, ideme von. Vezmeš mu túto bundu. Budú taký dobrý, hej. Ja počkaj, Maťko. No. Tašku, ináč nič máš, čo? No, nič. Nie už. Nič. Dobre. No. Počkaj, no. Koto si dávaj, Maťko. Chúda, ale to nehrozí, aby som išiel ja teraz do polície. Tak je to ešte. Špinavé, je to ako krása. No, čo sa dá robiť? No, niečo dá robiť. Ale že tu mám dobré to. Oh, asi. No, pôjde raz sa sám, či ja ťa mám buď teraz. Ja sa pôjde. Taká bola čistá, to som opravila. Fáš, že dúfam, že nebude ona, ja sa ujme riadne. Neboj sa. No, no, no. Poďme sa. On žije v takom svojom svete. Rozumiem, má tých fotiek, toho klavíru. A on nechce byť v to riešený. Chápeš tomu, že on má svoj svet fotiek, on má svoje klavíra, kamaráti a hento toto, on má rád, Maťo. Lenže on nepovažuje za potrebné mi to povedať, čo on zažil že vonko alebo čo. Ja by som to, vieš, ako privítala, keby mi povedala, mami, tam som bol, to som robil, to by som bola taká šťastná, ale že on to tají, on to necháva si pre seba, alebo pre kamarátov, alebo pre koho. Doričky. Doričky. Čiže vám február vôbec nevyhovuje? No, ja by som to skôr dala za marec. Ale tým pádom by to muselo byť v Matejovom dome. No. Nevadí vám to? Schodný výťah. Je tam výťah, je tam ale ten menší výstavný priestor. No takto, my sme rozmýšľali nad počtom fotiek, pardon. Mm-hmm. My sme to chceli dať, že na A2. Mm-hmm. A fakt, že tak 15 kusov na najvyššiu. Čiže taká komorná výstava v podstate. Ako? Komorná výstava. Tak v podstate, no. Môžem to brať ako definitívu, že
Ten marec je pre vás ideálny a máte o tom, súhlasíte s tým, lebo žiaľ nemám vám aký príspevok. Ešte mám dotaz. Koľko to bude stáť? To sme sa dohodli, že to robíme pro bono. Pročo? Chceme podporiť mladý talent. Dobre, no jasne. Ty to použiješ na výstavu? Pravdepodobne áno. Niečo áno, niečo nie. Koľko ich máš? No teraz 26. Jak si nazval tú výstavu? Bude sa to volať, že hasiči hrdinovia všedného dňa. No dobrý chlapci, no, majte sa. Počkajte, však čo ste čo aké siete chcete rozhodiť vy? A ja aj siete? No. Nevieš. Ja viem. Ty nevieš. Ja sa s nejakým deškom zahodol. Deškom. Dosť bolo. Ale vy ste vraveli niečo o inzeráči, že si chcete. No, ale až na jar, keď sa oteplí. Niekde si sadnem do reštaurácie, porozprávam sa. Nie je tu smutnosti, Maťo. Vieš, Maťo je len na počítači nasačkovaný, on s mojím nekomunikuje. Na čo? Vieš, taký pekný inzerátik, vieš, nikto dá, alebo čo. A len tak, aby som si s niekým pokecala, tak. Každá žena potrebuje chlapa a chlap ženu. Takže na jar si chceš ísť. Na jar. Uvidím, ako to dopadne. A kto bol sa už staráte o Maťa? No, o Maťka 8 rokov. 8 rokov? Áno. A viete, čo vám poviem teraz? Čo? Jednu vec. Keby Maťo, môj zlatý, on bol v ústave, on mal veľkú, on má takú ťažkú chorobu, že do 3 rokov tieto detičky s rašťopom v chrbte zomierajú. Ja by som sa o ňo, keby aj chcela o ňo postarať, on mal na chrbátiku takú malinkú blánku. A do tej blanky, keby sa dostala nejaká infekcia, Maťko zomrie. Oni to tam s ním vedeli, ja by som to nevedela. Rozumieš ma? Tak to je dobré, že tam bol, to nevadí. Chudáčik užil si tam svoje, to je fakt pravda. A potom tá rodina si ho zobrala a to je zase dobre tiež, lebo keby ja som si ho zobrala hneď z ústavu, ja by som ho obliekala, obúvala a všetko, rozumieš ma? A tá rodina ho toto všetko naučila. Maťo má veľmi zlého otca. Veľmi zlého. On sa o nich nezaujíma absolútne. 20 rokov sa o nich nezaujímal. Ale tak pokúšal sa ťa skontaktovať, že áno? Nie. Nie, prečo? Nerobím vôbec? Ale nie, že mi to nerobí. Mama, prečo rozprávaš za mňa, prosím ťa, blbosti? Ja mám taký pózy, keď sa na teba dívam. Ale prestaň, nerobím to dobre. Také úplne chujoviny rozprávaš. Maťko, nerozprávaš karek. Je mi to úplne ukradnutý, jednoducho 20 rokov, 25 rokov. Áno. Sa neozval, a čo ja s ním ako teraz čo? Teraz mám sa čo postaviť na hlavu, alebo čo poviem? No. No dobre, výstava nebude, prečo? No výstava bude, ale dohodli sme sa tak, že vlastne, keďže už je v podstate dosť vysoký termín, a vlastne pani, čo mi to vlastne slúbila, to je tlačtý fotiek, sa tak dohodli, že v podstate, že už je dosť vysoký termín, a keďže je dosť vysoký termín, že by sme to netlačili na pilku, a keďže proste toto všetko, takže by sme to sa spýtali, že či by bol dobrý nejaký február, marec, apríl. Teda marec, apríl, nie február. No a písal som maila do múzea a volali mi naspäť s tým, že už marec, apríl majú zabukovaný, a keďže ten február teda by asi nebol úplne vydarený, tak sme radšej dali, že na budúci rok. No, posunuli trošku ten čas. Môžeš. Je to moje. Hej, to je môj, to si mi ty dal. No však to už je druhá vec. No. To je váš vianočný darček? No, môj vianočný darček. Na štedrý večer sme boli, Maťo, tu sedeli a tu tichučko bolo, ale mi povedal zdravie, mama. A to mi to najviac som mohol povedať. A dneska som ho chcela objať, ja ano, fajčím, vieš, ja som fajčia dosť tuhý. Ja som ho chcela tak objať, ale tak na mňa zautočil, on je lev, v znamení leva. A ja som ryba. To je veľký rozdiel. A ryba sa leva bojí.
Ja všetko viem. Ty je to spôsobené aj tým, že si na vozičku, Maťko. Ja ťa chápem. Len nesmieš niekedy na mňa orať, lebo ja to potom nevytržím. Ale sa okľudním. A to je tým, že na vozičku, vieš, ako na, to je handicap a on je zlostný, vieš, ako sám na seba, no, že sa nemôže pohnúť. Tak ja by som aj modré z neba zniesla Maťovi. A ešte, no. Keď sme v tom v svete, keď si bol v tej náhradnej rodine, aj tam si žil takto vo svojom svete? Tak bol klavier, taký tak bol, kade čo bolo. Ale ja som videla, lebo už ho aj odfotili túto náhradnú rodinu. Našla som papierik, Maťko, ty o tom ani nevieš. Keď ich fotili z auta, ako sa tvárili, Maťko bol vychudnutý a to utrápenú tváričku, ako som tam videla na tej fotke. No vieš, čo už prestáš. Bol spôsob. Si tam utrápený, Maťko. No, bol. Dobre. Ešte aby sme dokončili tú náhradnú, teda prečo išiel do tej náhradnej rodiny? No lebo zústav už nebudeme rozmazávať. Ja to môžem rozmazať. Nemusíme môžem, to rozmazávať. Ale môžeme. Nemohol byť pri mne. Zakazovali no. mi to. Ale už, toto si nemusíš takto rozmazávať. No dobre, už to no, nie rozmazávať. Proste som tu nemohol byť a bodka hotovo. Proste tak. No. Oni si ho zobrali jednoducho, tá náhradná rodina, do 19 rokov, že sa môže o ňom postarať. Som vás nie, no. Pozor na to. A ja si myslím, že vôbec nebolo to tak. Bolo to úplne inak. No, tak, Maťko. Nebolo to proste tak, že išiel som tam do Bratislavy, čo keď som mal 3 roky. No, no 3 ja roky. To som išiel odtiaľ, tu som bol v tom Dojčensko. Áno, Dojčensko. No, ale tam som sa spoznal s tou pani, čo som s ňou býval vlastne, čo si ma zobrala a tam som bol 7 rokov, no keby nebolo jej, tak sa sem určite nedostanem. Pozor na to. No. Teraz vôbec neviem, o čom hovoríš. Toto je jedno, tak to sa teraz... Do toho nie, a nie, nemusím to vedieť, že nie. Nie, nemusíš povedať. No, čiže nebyť tej Hanky a Duška, takže v podstate nebyť nich, tak oni boli vlastne za to, aby som sem išiel. Oni boli toho názoru. Trošku. Nie názoru, oni to vlastne, jak by som to povedal slušne, proste oni tak zbúchali, aby sa sem dostal. No. Mačko, zahraj mi. Ale mňa neviem nič nahrať, mama. Ne, ty toľko vieš tých pesniček krásnych. Ale blbosti. Tebe sa ale nechce. Nechce sa mi, no. Ja to tak zahraj nám. Stačí, nie? Nestačí ešte. Nastimane. Hlasný som. Kam sa teraz pôjde? Neviem ešte. Asi sa pôjde fotiť na nejakú nádrž vodnú, alebo čo si také. Možno nejaká potapačská skupina, alebo čo si také. Kmece sa mene, hej. Ojojo! Kristova rana. Tak ty máš na 24. Musel ísť budete. To som bol minule. Ja vám povedal. To nie je dobrý záber. Ani na ogodu. Ty pána. Ešte ale si ísť nižšie. Čo mi opačne? No. Dobre, takto? No. Nie, skučka. Dennosť veci. Nevestička moja. Nevestička. Díky. Jednu ruku. Pišťalku máš tam? No neviem, čo to je. No, ty potrebuješ pišťalku. Čo
našej príslušenstve. Čaute! Nazdar! Záver! Ty si hovoríš potápač? Že vládzeš, či čo? Prečo sem chodíš? Za kamarátmi. Čiže máš tu kamarádu? Čo? Máš tu kamarádu? Či? No. Ale ja sem chodím rád, no. No, neviem, jak to povedať proste. Vždy sa sem teším, keď môžem prísť aspoň na ten jeden deň. No a niekoľko dní hneď je ten život o niečo krajšie, no tak preto, to je tá podstata, prečo. Ja som mal od prvého momentu pocit, že toto je dôležité, aby sme my robili. No však, mne to stačí, mne viac netreba, v podstate. To, že som nejaký oný, tento nervák, alebo čo, tak sa zabijem kvôli tomu. Ja som nervák, ty si nie nervák. Marka tvrdí, že to tým, že som na vozíku. Ah. Že si potrebujem ono nejakým spôsobom. Ale vedie, pre nás je to neškodné, akurát, že nie každý na to zvyknutý, ale keď si na to zvykne človek, tak to nie je nič hrozné. Niečo iné, keby si hryzol, vieš, alebo ja neviem, že by si, neviem čo. Ale však to je v pohode všetko, že nikto ti nič nehovorí zle, len tak prečo sa nemôžeme baviť otvorene a pomenovať veci. Je to mu podpísať? No môžeš začať. Si... Ale kde je tu? Či tu? Na to viditeľné kľúne, na to hasiči, nie? Nie, hasiči si nehaj. A kde ti to bude menej vadiť? Alebo kde to chceš mať tu? Alebo tu? Už nie je to kam ide napísať, no tak kľúne. Tak náhodne, tak randomizáciou, vieš, aby to nebolo zase. Lebo mám od tých bystrických, tuto, vypodpisovanú. To som ako ja, hej? To budeš vedieť. Ja už nemám fakt čajnú, kto to je. Pália. Čo je? Pália ešte, pália. To čo pôjde pod vodu, nebej sa. No, aj na tom druhom mám. No, na všetky troch. Tak tu máš rozček, oné... Díky za obed. Chlebík, rozček, kajíčka. No, tak. Kedy naposledy ste takú spolu jedli? Vieš čo, no skoro vôbec nikdy. Vždy tam ja dávam Maťkovi k počítaču, vždy sa tam napapá. Ja ho nebudem on túto sekírovať. Tak ale mne sa tu nechce, vieš. Ja viem, že sa ti ani nechce, no. Čo vy s tým inzerátom? Nič. Podala ste si? Nie. Veď uvidím, to ešte do hladnej dobe. Pán Boh to vyrieši, ak vieš Pána Boha. Pán Boh to sa vyrieši. Ja sa potom dostať, že z toho, čo som prežila, no, bolo to hrozné, to ti poviem. A na Pána Boha sa nespoliehaj, to vieš ako. Maťo nerváčil, kedy ja som bola hotová. Kedy? Veď vieš, kedy. Veď to bolí, no? No, ten debil. To nevieš, takéto pravidlo. Tak, bolo to hrozné, no. Chcete vedieť, predvídať budúcnosť? Chcem, ale neverím v to. Predvídať by sa nedá. Na čo takéto kravoviny čítaš, prosím ťa? Nemám na to, ale ťak nie, tak občas je... To, čo tu minulé, toto Fusi rozprával, že ono je, že keď máš povedzme len jednu servitku, alebo len jeden ústrižok z hajzliaka, tak vieš, ako sa to rieši, nie? Nie. No, vytreží to, zložíš to dokopy, teda na poli. Vytreží si to zase, zase to zložíš. No, takto to ide asi 2-3 krát aspoň. A potom, to, zostane ten biely kúsok, to si odtrhneš a vyčistíš si vlastne špinu medzi nechty. Keď náhodou tam niečo. No. Keby som sa chcel osamostatní, tak asi áno, ale asi by mi urobil problém ten problém s tou samotou, možno, že už tam by som bol bez mami alebo čo, a neviem, no. Takže asi by som mal možno s tým problém nejaký, taký zase psychologického charakteru. Tu je mi dobre v podstate. Ale proste tie nedorozumenia s matkou nie sú až na to také... To určite nie, tie nedorozumenia to sú také úplne malichernosti a...
toto nie sú také problémy, že by to bol nejaký problém, kvôli ktorému by som sa mal odsťahovať alebo čo, čiže to... Skôr mám chuť niekedy, keď sú nejaké nedorozumenia s mamou, tak skôr zdvihnúť a povedzme sa niekde ísť vyventrať alebo čo, lenže to je problém s tými schodami, čiže v podstate nemám sa ako dosť zdvihnúť a odísť jednoducho. No a musím to tu potom trpieť, no. Život je pes, ale žiť je psina. Dobre? Alebo ťažko je žiť ľahko.